Dobre, super. No, skáče tu taká... Ježiši Kriste. E, Joj. nebude dobrý ten oný. Vidíš to? Hej. Všetci si budú dávať minimum hlasitosť. No dobre, tak to spustím. No poď. Povedz, že ty si želo, aby si nemysleli, že ja som želo, potom sa budú čudovať, že aké hlúposti hovorí želo a v skutočnosti ja hovorím hlúposti. Prečo? To by mohla byť taká Inception, vieš, ako. Taká leveling máš takú Pozri, Inception. tu je hneď prvý top spot, lebo on má 85 photo styl. Anytu, akože aj keď má 60. A 60 je málo, nie? Aj keď má 50, tak sa dá Anytu. To Queen 2 by som kolol tiež. Vidíš, flopneš dva páry. Hej. A išiel by si check race? A počkaj, nefolduj to 7-4, ty kokso. Ne, budeme nity. Queen 2 by som... Queen 2 by som... Akože je to fish, aby som to check race. Asi, hej, je to asi tiež, no. Že je to jedno. Je to fish, ja si myslím, že zaplatí any pair. Hej. A možno any gut shot. Mm. A na ten win race, čo si foldol to 7-4 off, tam by som koloval Anytu, akože Hej? tam máš strašne dobré odds a ľudia proste nehrajú dobre tie spoty blind versus blind, akože buď tam Zmizla tá. robia chybu typu, že check over foldujú versus bet a podobne. Akože ty tam máš určite plasivý calls, Anytu cards. Mhm. Toto je tiež nejaká ryba a dáva minusy bet. Alebo no malý si bet, neviem. Ja tu tak štandardne kolujem, neviem, keď nemám na neho žiadne staty ani nič, tak keď mám nejaké backdoory alebo čo, neviem, taký malý si bet. Hej, ja si myslím, že call je OK, akože máš tam SOH, máš tam nejakú equity, takže why not? A teraz tu myslíš, že sa oplatí betovať? Hej, určite by som ho betol. Akože mám z čoho celkom ťahať value si myslím, z tých flash draws a tak, ale... Akože ty ho valibetuješ to SO3, alebo čo sa tým snažíš povedať? No však veď to, že vieš, že keď, kebyže to chcem, prečo by som, vieš, betoval ako bluff, keď mám takú ekvitu tam v tej ruke, vieš, že open-ender a vieš, on má strašne slabú range. Možno aj SOH je dobré, vieš, na checkdown alebo tak, nie? Ak by som si myslel, že to SO3 dosť dobré na showdown, tak by som ho proste checkal down. No, ja som to tak myslel, vieš. A Napríklad teraz som není veľmi happy. koľko musíš doplatiť? 37, to musíš kolnúť. Ja som si myslel, že dal viac. Aha, ja som si myslel, že dal viac. A na spadoch budeme robiť nejaké srandy. Hej. Tie SA by som asi zahodil. Asi, hej, no. To je asi... Mám takú tendenciu, vieš, že keď neprišiel Diamond, tak si myslím, že má busted flash draw. Ale asi nie. Asi nie. A tak, Hej. ale tak on vie, že ja nemám Queenu napríklad, vieš. A čo to, SO3 by si raisol tuto? On je nejaká ryba. Počkaj, ja by som to asi raisol, no. Akože, A on je nejaká ryba, je vieš. na 2,30. Akože, on min donkol, potom check min raisol, betol akože, neviem, 40% alebo 35%, akože. Hej. Je to také, že môžeš tam repovať nejaké flashe a Ale vieš, on nevie. mohol by si vyfoldovať všetko okrem Kinga a ak nie je úplná super stajca, tak aj Kinga by si mohol vyfoldovať tým raizom. Akože foldol by som, aj keď ma to akože timebanklo, ale no lebo to vieš, ja si nemyslím, že Kinga u neho vyfoldujem. Mm, No. je to také, akože je to rybís, ak je to rybís a nefolduje to. Akože proti Rekovi by to bolo fajn, lebo Rek tu asi nemá Kinga, ak aj má, tak ja tam mám dosť veľa flashy, si myslím. Tak jasné, ale tak akože Rekta ako Lino nikdy, nikdy nezvolí. Asi nie, no. Tento pod nechcem hrať. To je nejaké čudné. Tak dojde kôň a už máš postupku. Hej, a ďalší teda... Už si v nacu. Nie, a vieš, že to je problém na Micros, že keď Počkaj, aký má full to 3 bet? No tam hore. No. nemáš žiaden, nemám je vľavo? Počkaj, vidíš niečo spomalené vzadu? Tam som videl 10-8 offsuit. No, Či Jagosom? Jack Áno, Olsen. to je malacka, no. Áno, a nevšimol som si, ale nemal nejaký veľmi veľký. Akože to by som nad tým aspoň rozmýšľal, ale neviem teraz.
Akože ak má okolo 60, tak akože treba Any2 aj 55. Shit. Určite, akože treba na nich tlačiť. A... Počkaj, to sa na to poviem. ESO 3 štandardne neotváram na UTG, keď nie je Prečo? ryba na blinde. Tak lebo ja som taká nitka, vieš. A tak akože dá sa to otvárať, dá sa to. Toto otvoríš King 8 off. Tak ale to je na katofe, to je iné. A jo. Vieš, aké to, lebo neviem proste, ono je to také, že aj tí legovia sú takí stationy proste, vieš, že neviem, tu keď sa pozrieš na týchto piatich, čo tu mám, tak toto zelené, že Ventu Showdown, vieš, a pozrieš, že 28, 28, 46, 34, 30, vieš. Neviem, akože to King 8 mi príde ako strašne open. Fakt? Hrozne. Hej, úplne Fakt? brutálne. A čo by si otváral? Čo je najhorší King, ktorý otváraš na katofe? King 2 vo farbe. No, mimo farby. King 10. Fakt? Ak nie je nejaká fish toto však, akože. On má 82 fall to steel, to je toto číselko. Jo, treba im tam otvárať všade každému hnitu, akože. 7, 8... Na Micros, to by som 3 betol. A Na Micros, akože... A toto je ryba. Aj na ostatných stakes, proste tí ľudia nedefendujú dostatočne BBB. A toto je ryba, pozri, toto je ryba. Nekolol by si to? 7-8? Nie, 3 bet, myslíš? jasné. Čo tam stváraš tým King Jackom? To bol jasný 3 bet. 71 fall to 3 bet. Z middle position 83. No, dobre, povedzme. A čo si bet, či nie? Už je to jedno. By som asi čakol, no. Asi aj ja. Ale ja to budem čekovať Ja by som... aj SA, vieš? Akože silná SA, tak. Hej, akože dáva tam nejaký tento... Aj- Ale by som tam skôr akože mal nejaký... Niečo by som tam betoval, niečo ako Ace King. A išiel by si po check race? Nie, určite nie. Asi. Keby som čekoval, tak by som určite check-calloval a nie check-raizoval. Check-calloval? Akože ten King Jack asi nie je najlepšia hand selekcia, akože na 3-bet. To sa úplne dá v pohode callnúť a hrať to nejak postup a vyberať si na to nejaké iné handy. Nejaké, ja neviem, nejaké suited konektory alebo gapper, keď chceš nejak tak 3-betovať. Ale by som to skôr sa snažil robiť in position viac ako out of position. Takéto srandy. Si betujem ESO King, aj keď je UTG, ale má 25% fall to C-bet v 3-bet pote. To je toto číslo. Hej, ale tak akože všeobecne máš malú vzorku 1200. Hej, to je pravda. Ace Jack, no má jedno combo Ace Jack suited, tak tam by som asi pokračoval. Šiel som bet a all in. Asi, ja si myslím, že budem mať Ace Queen alebo Queeny. Keď zahodil, tak skôr asi Queeny alebo také čosi. Hej, niečo také. Desiny. Inak zelení sú regovia. Hej, akurát pozerám, že tu máš veľa zelených. Hej, zelení sú regovia. To SO10 by som betol za nejakú polovičku alebo tak. Takých, ja do takého poctu, že 28 centov, dávam 18, to vyzerá také solid. Aj keď záleží, že aký tam má cold call, že ako si myslíš, že jeho range vyzerá, či tam má aj nejaké také ruky ako Queen Jack a nejaké konektory a podobne. Či sa máš prečo protektovať, či tam nemá iba nejaké ace high za pocket pairy a všetko ostatné nejak realizuje parflopom alebo podobne. To SO2 otvorím. Akože mám taký dosť veľký gap medzi UTG a MP Open, že na UTG neotváram skoro žiadne CTDSA a na MP skoro všetky. Je to také. Akože určite by som otváral aspoň na MP všetky CTDSA. Záleží na tom, ako sa cítiš proste. Hej. Post-flop s tými CTDSami, ak sa proste necítiš komfortne, tak ich nemusíš otvárať. A napríklad, ja si to aj tým odôvodňujem, tuto by som možno aj pokračoval, ale mám taký bullshit. On má dobré staty, že vie, že fall to C-bet 61 alebo čo, ale... Lol, veď to za tu karts, keď si betuješ tak akože za dve tretiny, tak folduje o 20%. Hej, no. Nie, nefolduj, preboha, máš ace high a máš gutshot. OK. Nuts. To nuts. No. Počkaj, teraz musíš callnúť river. A pozri, on čekol. Tak čekneš, vyhral si. I mimo. Dosť často.
A pozri ako má silnú ruku, beťar. Akože ja by som dosť inklinoval aj ku kolu na Rivery s tou dvojkou, pretože aj keď proti tomuto superovi asi nie, pretože ukázal, že neblafuje River, že jeho bluffing frekvencie sú Hej, tam no a mal by tam, no. S tým King trochu Queen nízke a mal by určite. tam akože dosť Jasné. tlačiť akože na teba. Ale všeobecne ľudia sa nekusnú do prstu a nečeknú air Hej. a radšej ho betnú a potom tam strašne overbluffujú a ty tam môžeš kolovať Hej. úplne nezmysly a zobrať poty. Budeme asi velibetovať normálne, nie? Tu Hej, určite. sedmičku. Určite. Modrí to sú nejaké rybízy. Hej. Modré sú také, akože väčšina sú len, že zelení a modrí. Modré sú proste ryby a zelení sú regovia. A keď bude niečo iné, tak... Neviem, či to tu len nelimpnem, tento má ristil 10. No, ja by som sa izoloval s Fishom, No. že máme heads up nejakú edge, čo to nevyužiť. Obidva budú asi ryby, no. Nosíš mi A predsa len chceš budovať nejaký pod, Áno, jasné. keď chceš náhodou trafiš tú trojičku, ako teraz. Ako teraz, no. Ale to je dobré s tými rybami, vieš, že ty ho vybuduješ aj potom, vieš. Betneš dvakrát pod na flote a asi si tam, kde by si bol, keby to otvoríš, alebo tak. Nie vždy to funguje, ale tak toto sú dve, no tento neviem, čo je zač. No limpol to a teraz, neviem, donk call. To je taký nejaký topič. Hej. Ale sa mi to ľúbi, lebo však si myslím, že mám nad toto. Toto je nejaký loose chalan, čo má 33 open z UTG. To by som callol. Akože za 100 big blindov to nemusí byť nejaký veľký moneymaker, ale akože keď ste deeper, tak... Mohol by mať SO9. Mal by to callnúť. A mohol by mať fakt SO9. Nie, jedno, nech má aj dve šestky. Frajer. To je asi fold, no. Hej, Ale si bet 82, ty kokos. Ale tak iba 200 rúk. To môže byť veľmi... Aha, aj na Zoome, vieš? Lebo na Zoome to neznamená, že hral, vieš, že 200/6 orbitov, ale hral proste 200 rúk, to môže byť, vieš, 150 cutoffov a buttonov. Hej. Je to také skreslené, no. Jack 8 off je... To neotváram na cutoffe. Neotváram ani ja, ale dokázal by som spraviť výnimku, pokiaľ by som vedel, že u mňa... button hrá nejak akože tight a že nejak ti tam nebude robiť problémy, že nebude ťa veľa tribetovať a cold callovať nejaké slabšie handy a bude sa ti tam snažiť robiť zle. Vtedy by som to neotvoril, ale akože inak sa to celkom dá proti nejakým nitish superom. Jack 8 off je u mňa akože taký, že taká hraničná ruka. Ty kokos, triafam tie sety riadne. 2 z 3 akože. Už tretí, už jeden bol ešte na začiatku session. No do ríci. Fakt? Mainbet, no čo teraz spravíš? Ale... Ja mu tam 25 by som dal. Hej? Jo, nedal by som nejak veľa, taký half potík proste. A ešte to som chcel k týmto dvom rukám. Tu som zahodil K7 suited, lebo mi to neprišlo dosť silné na kol a za mnou oranžový je taký, že station, akože aj keď je to rek, tak taký, že call downuje a tak. Nevidel som tú handu, videl som tam iba nejakú... To je jedno, button otvoril a ja som mal King 7 suited na small blinde a na big blinde bol. Dúfam, že nemá Jack... Wow, tak ten je jasný, Dúfam, že nemá Jackov. Ten má farbu. To nemyslíš vážne. Ale zahral to triky. Zahral to triky, hej. Ľahko sa hrá triky, keď ti príde Jack na rivery, vieš. Počkajte sa, čo stalo? Tu som si betoval v 3-bet pote. No, to pokračujeme. Betoval by som ďalej znova určite. Ale nie. To je six pod, akože dá sa tam... Môžeš spraviť dve veci, môžeš to tam šavnúť, alebo môžeš explo zahodiť, keď si myslíš, že tam má iba veľmi. Ja si myslím, že má iba veľmi. Akože máme na neho dosť rúk, že by sa to dalo vyčítať, keby nemáme 0 sekúnd time bank, ale mi to príde také, že
vieš, napríklad na tom flope, že on nemusí ani rejsovať sety. Vieš, taký Určite, no. 8-4-2 Rainbow, vieš, že Akože on by tam mal mať teoretické len osmičky, akože na tom flope. tento má 80 fall to steal. Tentokrát sa mu nechce. Pohodička. Nemal by som sa otvárať na small blind Ale to je asi... a možno, že aj na batne, akože na Micros to môže byť dosť dobrá stratégia. Lebo tí ľudia nedostatočne proste defendujú tie A small blind. strašne overfoldujú. Úplne Hej, neskutočné. A si zober, že máš proste pozíciu a môžeš si s nej robiť čo chceš. Hej. Tuto môžeš to proste odbombovať znova a čávec. Vieš. Snap. Vieš, Ace King Jack suited snap call. A, to je zlý turn, no. To je zlý turn. Som shutdownol. A ešte môže prísť Full House. Pozri, prišiel mi Full House. Ale asi nie je dobrý. A tak akože... Wow, on to snapcheckol. Myslíš, že to dá value betnúť a kľudne má s osmičkami. Akože môže kol. Nie, ja fakt proste... Nábor. Pozri, dám 12. Ja by som minbetol proste 12. Nie, pozri. Hej, akože presne to hovorím. Desiny, jo? On dosť často bude akože inklinovať k tomu kolu naspäť. Wow, on ešte mal full house. To som si myslel, že mal nejaký taký underpair alebo niečo. Tu sme zase trafili, ty kokos, pozri. A to ja som bol iba... koloval som UTG Open. No, mám taký pocit, že snapshot zahodí. Hej, no. Väčšinou tí ľudia akože si vetnú Any Kinga proste na flope. A vieš, ešte aj v three-way pote a taký dosť koordinovaný board, tak je to také... Hej, akože tam nebudú veľmi často čekovať. Wow. Redná akcia. Inak ja navrhujem, že môžeme odohrať, ja neviem, pol hodinu alebo tak. Neviem. No. A potom, že si pozrieme nejaké ruky, čo mám pooznačované. V poslednej dobe som si označoval také, že naozaj také, že čo mi neboli jasné, alebo čo. Jasné, určite. Tento má fall to resteal 59. Out of position by som neskúšal nejaké veľké shenanigans. Skôr v pozícii, keby som bol. To som, odkedy som začal hrať, tak som to dosť tak riešil, že hlavne, že button a cutoff tribetujem o dosť viac, ako som zvykol niekedy, že tu príde také... Hej, akože why not, tí ľudia akože určite si nedefendujú pre-flop frekvencie a určite ani post-flop, čiže tam to dokážeš akože už len v tom váku, akože zarábaš na tých tribetoch s hociakými týmito. Takže šesky. No, ukáž sa. Som sa to bál callnúť, má strašne malý stake, to by sa mi ani neoplatilo ani nič. A teraz na check 3-3. Ja by som išiel check shove, aby betol... pozri, betne ace king. Ja by som určite betoval. Hej? Hej. Ja neviem. OK. Skoro som vyhral. Akože je to také, že je to short a akože dosť často oni šavujú s tými nízkymi stakemi, majú strašne široký forbet range. Myslíš, a veľmi veľa jackov tam teda nemajú, keď call majú tam možno queen jack a king jack. Že ace jacka si myslím, že dajú all in akože s tými 40 blindami. A myslíš, že by overshoval, keby som si betol? Asi áno, by určite overshoval. Ale akože betol by som proste úplne máličko, úplne neviem, možno tretinu alebo 40%. No jasné, veď tam boli tie stacky už také, že... Hej, proste, že on keď dá all in na flope, tak asi bluffovať nebude. Si myslím. A bude hrať akože dosť tak honestly proti tomu betu. Toto by som išiel... Myšľa s takými stack sizes, keď si povie, že poďte toľko veľa a ty tam betuješ a on tam akože teraz sa začne šamovať niečo ako Queen 10 len preto, že si myslí, že toto potom máš na call 3 jednej, tak akože je to také.
To som... Ale si betol tú Iskvinu? Hej, to je nejaký Um, unknown, vyzerá ako taký reg alebo čo, ale neviem. Teda, um, ten turn by som asi dosť často čekoval. Akože, neviem ako je to v praxi na Micros, ale akože v teórii by som určite chcel čekovať tento turn. Lebo keď sa na tým zamyslíš, tak akože on na flope koluje any Ace X, také hej. väčšie, ja neviem, proste S9 suited Ace Queen, Ace Jack. A keď tam máš niečo ako Jacky alebo nejakú desiatku, tak akože nechceš sa iba s takými rukami dostať na river, keď budeš faceovať druhý bet. Hej. Tento chalán, čekal som flop s Timesom a teraz turn išiel Si bet. dostal dve bomby, čo? No a teraz river tak úplne, že insta. 4 petiny. Akože Insta je dosť tell. Hej, je to Snap vyzerá. je ako dosť tell, Bol, akože bol nefoldoval by rozhodnut. som, ale akože keď je tam ten snap, tak sa akože dá spraviť výnimka, ale akože neviem. Už mi to aj tak Ja foldne. by som to asi aj call, akože je to aj so. River aggression 32. A čo ja viem. A hlavne neviem, no. Bolo to také, že určite asi neblafoval, ani nemal veľmi čo blafovať, veď není sú tam skoro... Prečo? Tak neviem, no. Akože mal jasné, že keby že sa rozhodne, že teraz každý river bude blafovať. Tak akože mohol by. Ale tak musí si myslieť, že čo? On si musí potom mysleť, že ja nikdy nesibetujem meso. Teda, že keď čeknem, že nikdy nemá meso, ale to nie je pravda. No tak to neznamená, že to nemáš aj ostatné handy. Že v tej No veď check-in jasné, ale tak... Neviem. určite by som to akože... To. Ale ak si myslíš, alebo ak máš proste skúsenosť z limitu, že v takýchto spotoch proste gipnú reverse bluffmi a betnú len lepšie, to sa akože dá A zahodiť. trochu ma to odrádzalo, že žiadne ESO som neporážal, vieš, že s ESOM 2, že keby mám aspoň, že ja neviem, že nie dvojpárové ESO, neviem, 10 alebo niečo, neviem už aký to bol bod. Hej, Že, ale že, akože je to bluff catcher, takže tam akože stačí ti, keď porážaš bluffy. Ježiši Kriste, to som misklikol. Chcel som kolnúť. Á, toto je to typické sizingy, tuto min 3 bety, min 3 bety a potom dojde flop 8-4-2 a snap pod ty vole za split second. To som misklikol. A foldol, chalan. Chcel som kolnúť, lebo za mnou bol tento, taký, počkaj, kde to je? Tento mal som ho také, že neviem čo, že také veľké staty mal nejaké. Som dúfal, že skvízne. Ja by som určite tribetoval, akože nesnažil by som sa niečo vymýšľať takéto. Hej? No však ten preflop agresor bol To som si nevšimol, že... fish, nemal full stack. To som si nevšimol, že mal full stack, no. No však tento Dabrus, čo máš na pravom stole. A to je nejaký Slovák. Čau Dabrus. Nie, Raša. To je riť, a prečo tam ukázal Slovensko nie, keď si tak preskočil, či to si preskočil na svojho amatéra? Matinko je Slovakia. Sick. Co to je? Čo robí? Co to dělá? No tak zatopíš a ideš na turn Ace King. Keby to je aspoň, že 8-3-3 alebo také bola, čo? 8-3-4... Á, už sme uviazaní. Nie, pozri, úplne easy foldne. Oh, Nie, to nemôže byť call. Či myslíš, že ak má iba jeden pár, tak je to call. je to close. Vidíš? Ty si to fakt kolol. Ale však, lebo pozri sa, čo mal. Lol. Ale nie, lebo keď sa tak nad tým zamyslíš, tak on tam nemá set, vieš? Proste on má fakt, on tam má fakt jeden pár a keď to je jeden pár, tak môžeme si to dať do Equilabu a to je proste call. Nie, vážne. Neviem, akože je to také za 3 poty. Ace high. Ty si má oné, ukecal. Lol. Ja si to s teba robím totálnu sranu, ty vole, a ty to fakt klameš na Ty ma máš koučovať a nie oné. Ja som to išiel instafold, a ty čo rozprávaš. Jasné, ešte mňa z toho obviníš, ty kokso. Jack 3 koluj, Jack 3 koluj. Ale to nie je min open, vieš, to sú proste dva. Ale veď to je, však to je Jack 3 vo farbe, však to je silná kombinácia blind versus blind. To ťa Matuško naučil? Toto? Nie, ale tak akože musíš kolovať proste, keď chceš vyhrávať. By. Treba im robiť zle, však akože. Tuto asi 3 betne, toto je ryba. Tie 6 musím kolnúť asi, ale nepáči sa mi to. A toto 3 betne, lebo to je ryba.
Kľudne by som pridal aspoň jeden big blind ešte. O? Um, som asi betol niečo ako 30. Hej? Hej, tak akože nechceš tam čeknúť a Áno. nechať ho pozrieť sa na turn s niečím ako Queen Jack, Jack 10, King Jack a podobné tieto, ne? A akože ľudia proti takýmto betom alebo na takýchto spárovaných boardoch hrajú akože dosť honestly. Veľmi nejak nefloutujú, nevymýšľajú. Ja si myslím, že dosť často má overpass. Ternu som čekol. A... by som to čekol dávno. Ja si myslím, že on má také ako desiny alebo také časy. No, akože to je možno. Alebo má nejakú osmičku alebo king high. Flash draw, tak nemal veľmi veľa flash draw range, ale tak je to ryba, tak vlastne mal. A čo v takejto situácii, že Queen Jack off, ja to akože štandardne to neriešim, ja to foldujem dosť často. Ja by som to callol, akože aj iba proti openu a hral by som to heads up. Proti UTG openu by si call? Fakt? Jasné. Akože tebe stačí, že aby si s tou rukou proste prehrával menej ako 100 BB na 100 a to už je pravda. to vlastivý call. To je pravda. Toto si myslím, že akože áno. dokážeš bez problémov. Aj nejaké iné ruky, ako ja neviem, 8-7 suited, 7-6 suited. A to je výhoda, že podľa mňa on tu teraz bude podľa mňa strašne taký otvorený, vieš, že proti dvom ľuďom 19-16, že na tom flope to zahrá fakt tak hands up. Ale spot s tým Queen Jack, akože je to fault, ale že ak by si vedel, že nejaký happy stabber ten button, tak by som akože neváhal nejaký check raise zapojiť. Tu to dvojky callujem, lebo sú 3 ryby za mnou. Tak to je jasné. A teraz hneď dvojka na flop, poďme. Ty vole, four-way, keď dojde dvojka. Ale tak nie je to taký zlý flop. Nie je to, a ešte keď čekol tento agresor. Hej, určite by som betol. Hej, a ja určite. Nejakú polovičku. Takých 38. 2/3 je podľa mňa veľa, akože viac ako polovičku na takýchto flopoch. Pretože ty chceš, aby akože sa nepozreli na turn s niečím ako ace 10. Áno, jasné. Lebo akože ostatné pocket pairy ťa dosť akože bytujú. No a turn by som čekol a zahodil asi. Ja si myslím, že veľmi často nevyhráme. Fakticky asi skoro nikdy. Asi nie. 32/3? Hej. Ale aggression factor 0,6 a river aggression 40, beťar. Je to beťar, a zahodil by som. Hej, sekol sa mi kon. Jedine by som nezahodil by som vtedy, keby som chcel akože navyšovať ešte. Hej. Snažil by som sa povedať, že mám toho kinga. Snažil by som sa aj nejak presvedčiť o tom. Čo by nemuselo byť akože zlé, pretože si myslím, že akože four-way proti sebe to nekolnú nejakého kinga, niečo ako king jack. Hej. Aj keď vieš, akože neviem, či sú až takí zlí. Ja som by si mohol vyfoldovať akože aj niečo ako nejakú šesku, ale akože to je dosť otázne. Jack ten off, to je asi fold na cutofe, to nemusím hrať, Hej, ne? určite. Toto, takáto fialová farba, to je také, že také niečo medzi regom a fishou. OK. Snap? Slap. Á, boháča, chcel som si pozrieť chvíľku. Pozrime sa. No veď za chvíľu, nestihol som, zabudol som stlačiť kontrol. Ale za chvíľu sa toto možno ukáže za chvíľu. Aha. Akože určite si bol totálne proste. A pozri, vyhral by som. Prišiel Jack na turne. Ty vole, mali sme to konc. Ty vole. 9-3 otvorím, pozri. 82 full to steal. Typek hrá 10/8, čo hráme, one? Prší, hej, ale... 10/8. Jack 7. Určite by som akože callol to Jack 7. Callol? A určite áno. Určite. Určite by som ho callol aj preto, že tam aj ten small blind call a teda máš ešte lepšie odds, ako keď button tvorí. Hej. Akože v poslednej dobe od určitého času, keď som pochopil, že musím viacej callovať na blinde, tak sa mi brutálne zvýšil call na blindoch, akože o 10% alebo tak. Ale stále si myslím, že dosť málo. A small blind hrám tak, neviem, no. Na small blinde mám veľmi malú calling range, oveľa viacej
proste tribetujem, radšej tribetujem, ako by som mal kolovať. Hej, akože to dáva zmysel. Fakt, že Dosť. také dosť, akože také ruky kolujem, že King Queen off, alebo ja neviem, Queen Jack suited, alebo také proste, čo fakt hrajú, že dobre post flop a že aj bijú tú range otváraciu, keď otvára cut-off alebo button alebo tak. Mm. A ale tribetujem ich vždy, keď proste majú na late position, že veľký fold na tribet a keď nemajú, tak kolujem. Ale inak fakt väčšinu rúk foldujem. Akože môžeš hrať viacej stratégií na tom small blinde. Akože môžeš tam hrať iba 3-bet a nikdy proste cold callneš. Mhm. Môžeš tam mať aj nejaký cold call, aj nejaký 3-bet. Takže závisí to proste od toho, ako si myslíš, že si schopný uhrať out of position tie poty. Je to akože dosť ťažké. Aha. Pretože väčšinou, keď koneš na small blinde, tak akože ten big blind má také ovce, že tam koneš s úplnými hlúpostiami. Že tam proste môže si vôbec dovoliť koneš s úplnými hlúpostiami. A dosť ťažko sa to potom hrá multivej. Čo tam vymýšľa Féďa za tretinku? A je to asi nejaká To ryba. je nejaký Rusák, nie? Féďa. A všetci sú tu Rusi, prosím ťa. Hej, je to Rus. A ja mu to nechám na to, akože. Ruské gangy, ty vole, toto. No, počkej. Ty vole, už pol hodinu hráme, ako to ide? Ani sa to nezdá. Wow. Fakt rýchlo, akože. Asi to si tátnem, lebo nikomu sa to nebude chcieť pozerať, keď to bude mať hodinu a pol. Aj keď tým viac, no. Čím viac, tým viac. Tým viac. Večer mám na ňo 88 rúk. King To Jack by je... som určite zahodil. King Jack je hlúposť, no. Snap, akože. Ale... Niekde by som to kolol, tak by to bolo asi keby som bol button. Hej, Dostal by hej. som 3 bez blindov, by som to skôr zahadzoval, akože. Tam nemusíš kolovať takéto handy. Hej. No, štvorky, ešte jeden set, aby to Jasné. bolo Rovno potvrdené. set over set a riverneš kôd, vyhráš fajn, dovidenia. Poďme do toho. Štvorka. Nikdy. Najlepší flop pre štvorky. Počkaj, keď jaj. No, Ale, no. ale Je to false. je to fall. Ja len keď vidím, akože keď tí ľudia proste používajú tie malé sizingy, tak akože neviem si predstaviť, že si to nejakým spôsobom balancujú, alebo chápeš, že No veď proste, jasné. keď betnú málo, tak sú proste weak as fuck, ja mám strašnú proste tendenciu to akože napadnúť proste z hocičím a akože nemyslím si, že by veľmi často ustali nejakú agresiu, pokiaľ nie sú úplne stečné. A zároveň ten flop je akože dosť dobrý pre teba. Pozri, koľko som odohral tento mesiac. Čo? Kámo, ty máš odohraté, Tri- aj neviem koľko násobne viac ako ja. 36 hodín. 36 hodín, to je super. Pekne. 22, 18, 8, 4bet 12. Don't mess with Matty. Pozor. Don't mess with him. Vieš čo, akože 4bet to je najlepšia stratégia. Fakt, akože na EO5, no ja neviem, tí ľudia foldujú na 4bety úplne mŕte. Akože naozaj, také explo 4bety robím, že môžeš 4betovať any two skoro v takých situáciách, že vieš, že niekto má 3bet, alebo že ristil s blindou, že 15 a fold na 4bet 92. Vieš čo? Vieš, že také proste, úplne v pohode, fakt. Hej, akože pokiaľ fold je viac ako 50, alebo nejak tak, plus minus, neviem ako to je teraz, tak sa to dá akože dosť zneužívať. A akože keď tí ľudia proste pokračujú s Jackmi plus Ace King a Áno. všetko ostatné zahádzajú, tak akože je to radosť forbetovať. No pozrieme si tu nejaké ruky, ale neviem ani nejaké. Predpokladám, že všetky som zahral úplne strašne, lebo väčšinou, keď si označím ruku, tak je to za to, že neviem, že čo som mal zahrať a tak to aj dopadlo. Ale nevidím tu žiadnu takú, čo by som si pamätal, alebo čo. Daj hoci ako, však môžeme ísť po poradí. To vyzerá zaujímavo. Všetkých 80. A to iba z tohto mesiaca, vieš? Jack 10. Máty z Jack 10.
No. Single raise pod heads up. A ja to mám poznám. A počkaj, nie, to nie je dobrá poznámka. Tam bolo napísané, že sa stalo v tej ruke. Hm. Videl som, že nejaké ace queen off. Nevadí, nevadí, to je jedno. Trošku spoiler. No dobre. Sibetoval som. O, Hej, akože dá problém, sa bol, to problém, byť, problém bol to, že proste on je unknown, hej, že má na ňo 60 rúk a vtedy ho beriem ako takého nejakého proste všeobecného regulára, alebo čo, že proste zlého, hej, na NL5 je väčšina regulárov proste zlých, budú jasne. overfoldovať a vtedy sa dá hrať, alebo aspoň ja to si myslím, že to dá, že napríklad proste keď vidíš flop, ktorý netriafa ich range, alebo že si myslíš, že vieš veľa vyfoldovať na neskorších streets, tak proste idem, barelujem mŕte, lebo Hej, hej, určite. vieš napríklad, Určite sa mi to páči. vieš, akože sú takí, ktorí majú, hej, že fakt, že napríklad veľa rejzujú takéto flopy alebo čo, ale tých je fakt málo a je skôr pravdepodobnosť, že na nich budem mať nejaké ruky. Tak, väčšinou proste idem takto. Nevymýšľam žiaden check raise ani nič, keď mám proste fakt, že žiadne ruky Hej, alebo čo. hej, akože dáva to zmysel a ak si myslíš, že ľudia overfoldujú, tak už tým, že si betneš flop, tak akože tak už vtedy printuješ Áno, a ešte máš stále nejaké auty proti nejakým pocket áno, playerom a podobne, takže why not? hej. Akože na tom turnie, keby príde nejaká vyššia karta, tak som asi viac happy, ale stále sa držím Mm, toho, čo som povedal a proste keď si myslím, že má, ja neviem, štvorky alebo ja neviem, niečo také, štvorky až osmičky, tak to kolne možno, ale proste plno vecí, ktoré nefoldne na jeden barel na takom suchom flope, tak si myslím, že túto foldne. A ďalšia vec je to, že mám proste iba jack high a neporážam prakticky nič proste. um, ide o to, že ako veľmi si myslíš, že on overfolduje na flope, pretože ak si myslíš, že on akože foldne aj niektoré svoje ace highs, Aha, tak už turn je akože dosť close, pretože na turn sa dostane s nejakým veľkým mesohaničom ako S10, 10, Jack, Ace, Queen a pocket pair mi, chápeš? hej, Potom hej, akože fold equita na turne je nula, jasné. vieš ako. Takže záleží proste, že či je nejaký extrémny overfolder alebo proste nejaký menší, No ktorý akože, tak ne, stále máš čo vyfoldovať na hej, turne. no ako, keď sa tak na to vo vaku pozriem, tak očakávam, že má fakt, že lepšie ESO má kolene na flope, aj keď to je, nie je to také advanced proste, že ľudia to robia bežne na tej peťke, že vieš, že fakt, že tu jednu streetu kolnú aj ja neviem, z SO10, SO Jack, alebo ja neviem, čo tam môže mať. Jasné, akože určite aj musia kolovať. No jasné, akože a hlavne asi kvôli tomu som išiel. Fakt, no nemal som žiadnu informáciu, tak som dal aj druhý barel. A dosť veľký, 3 štvrtiny. A to je taký štandardný sizing u mňa väčšinou. Mhm. A má kolo. A river je hlúposť. Hej, je to akože blank. Akože možno keby príde fakt nejaká overkarta, tak to fakt možno idem aj po ten tretí barel. Aj keď to, čo hovoríš, má zmysel, že... No neviem. Ale čakal by som, že aspoň niečo rejzi na tom turne. Prečo mal rejzovať? Nie, a hej, Čo si keď, myslíš, že no mal asi rejzovať? nie, no. A hej, keď fakt, že tam je tam pár na tom flope. Akože ak máš štvorky, peťky, šestky, sedmičky, osmičky, to je To akože... nie, ja myslím také, také On sa ozajstné. modlí, že nech nebecne, že nie. Také, Ak má ESO Jack, tak akože tiež, lebo akože stále má nejakú hej, showdown value proti tvojim bluffom. také nejaké value ruky, vieš, že ja neviem. Ale to nemáme také value ruky. Nemá ich tam akože veľa, má No, ESO 2. SU2, no. No proste sme si to čekli a ukázal Ace Queen. A to, Akože ten, ten, ten river bol akože dosť zlý, respektíve, ako by som to povedal. Ak plánuješ na takomto boarde ísť 2 barrel a check, tak by som určite nebetoval turn, aha, pretože na turne ti akože nefoldne žiaden pár a žiadne nejaké väčšie ace high. mhm. To znamená, že na turne máš strašne malú fold equitu a potom keď checkneš, tak akože vždy prehráš. Hej, ja som na tým inak rozmýšľal, neuvedomil som si to tak, že na tom turne, že vlastne čo sa stalo. Ja som len rozmýšľal nad tým, že aká vysoká karta príde a ku koľkým jeho
overcartam a párom je to overcarta. Hej, A no, akože problém je ten, že, že, že ty proste betuješ turn do takej range, ktorá proste veľmi často nefoldne. Akože on tam folduje nejaké ace high, no jasné, hej. ale inak akože ace jack, ace ten, ace queen kolne, any pair kolne tiež, čiže prakticky ty na jeho nejaký veľký tlak nevyvíjaš, a keď čekneš river, tak on si akože Jasné, hej. nepočekne To bola, z ace to bola, high. to bola hlúposť. A čo, akože kebyže chceš betnúť na rivery, tak koľko by si betol? Veľa, 3/4 Mm. rizika. Ale ja by som skôr akože s touto handou asi čekol a zahodil. Na turne? Aha, aj keď akože je to close, pretože akože tvoje outy nemusia byť úplne outy. No jasné, Niektorým rukám ako ace jack, ace ten, hej. ktorý tam stále môže kolovať. A ja si myslím, že akože veľa ľudí akože kľudne kolne aj ace jack na turne, čo si myslím, že by aj mali kolovať. Mhm. A ace ten je prakticky skoro rovnaké ako ace jack. Áno, Tam akože ide o to, že um, ak si proste porovnáš, ak by proste button vedel, že ty máš v tomto konkrétnom spote práve peťky a on má buď štvorky alebo ace jack, tak čo kolne na turne? Jasné, že kolne ace jack. jasné, hej. Vieš, lebo Áno. akože Áno, tvoju value range neporáža, hej. ale to ace jack aspoň má nejaké outy Áno. na to, aby proste improvilo proti tej nejakej časti range. A ešte, Kdežto štvorky proste hej. imprunú na troch štvorkách, kdežto ace jack je prakticky úplne rovnaké, ale môže imprunúť na viacerých kartách. Áno, lebo aj ace jack, aj štvorky bijú všetky moje bluffy, Hej. ale A proti value range sú áno, prakticky na tom úplne rovnako. hej. Ale ace jack má akože nejaké outy proti Jasné, tým pocket pairom. A zároveň sú to nejaké outy, ktoré môže použiť ako cutoff a na nejaký hlupý bluff. Akože na S by som určite nikdy nebetol za cutoff, keď prišlo jasné, na rivery alebo na turne. hej. Dobre, A toho Jacka ešte náhodou môže vypáliť ďalší barelík ešte. zaujímavá úvaha. Toto je asi all-in preflop. To, neviem prečo to mám poznačené. Asi som bol vytiltovaný. No jasné. Straight flash draw, ty vole, a nič. Royal Flush. A neviem prečo sa mi... Hej, A, prečo som to... Ja, lebo ten jeho forbet sa mi nepozdával, lebo to bol, ja som vlastne tribetoval, vieš, tam cutoff otvoril, ja som tribetoval a on forbetol úplne brutálne Akože veľa. dosť veľký sizing. Akože A ešte je použil to, smer. no je to, Akože 1,20. Akože nefoldoval by som, otázne, že či chceš hrať proste proti cold forbetu kolom, alebo chceš to mať iba 5 bet range a fold range. akože väčšinou forbety nekolujem, ako okrem blind versus blind, tam možno mám nejakú takú Hej. range, Hej. ale takto, a hlavne, dobre, toto je taká čudná situácia, ale ja si to napríklad tak balansujem, že ja aj dosť málo value rúk takýchto strašne silných, akože závisí to aj od supera, ale dosť málo value rúk hrám tak, že by som koloval 3 bety, ja neviem, s S-ami alebo tak. Takéto top rooky, S-a kingov, Ace king, skôr 4 betujem, blind versus button. Lebo tam veľa 4 betujem bluffov. A toto je akože iná situácia, ale keď sa tak z takého uhla na to pozriem, tak nechcem ani Ace king, keď nekolujem Ace king, alebo možno niekedy kolujem Ace king na 3 bet, ale možno väčšinou ho 4 betnem, tak ho nechcem ani na 4 bet kolovať, vieš, že to je ešte horšia situácia pre mňa. Neviem, no. No tak akože ja si nemyslím, že to je zlé kolnúť a 4 bet s niečím ako Ace King. Akože ja napríklad, ja ne 5 betujem veľmi často, jedine keď akože aj nejak explo sa snažím hrať. Ja skôr kolujem 4 bety. Fakt? Hej, a akože hrám to potom nejak postupne. Lebo tí ľudia akože nejak si nepíšu poznáky, keď uvideli nejakú tvoju handu v showdowne vo 4bet pote, ktorú by si mal normálne 4betovať. Jasne. Nejak sa akože na to neadjustnú. No to jasné. Oni proste iba idú ďalej, chápeš? A tie 4bet poty hrajú akože celkom zle. Či už tam proste spívnu, alebo sú strašne nity, chápeš? A ty keď tam máš proste nejaký silnejší range, tak akože to nevadí.
Akože tým 5-bitom ho proste mu to uľahčuješ, lebo už nemôže spraviť chybu. To je pravda, hej, to je pravda. Že- Tuto je ešte tá vec, že to je taká nejaká moja paranoja. Že nemám, vieš, že nemám žiadne staty vo forbetovaných potoch. A tých potov je tak málo, že aj tak nemá žiadnu akože výpovednú oni hodnotu. sú strašne zriedkavé, no akože tam... Vieš, ale napríklad on vyzerá byť ako taký čudák, vieš, má na ňo 3,5 tisíc rúk a má 87 cbet flop, vieš, že... 90-50. Ale tak možno na 5, keď to funguje, chápeš? No, je to. Počkej, môže byť dobrá stratégia. 90-50, no, to je taký cbet. Chápeš, to je akože keď všetci foldujú 60% na flop cbet a keď kolne, tak proste tak divapne všetky svoje hlúposti, čo nemajú žiadnu ekvitu a pokračuje s tými, čo majú, tak akože to vôbec nemusí byť zle. No hej, no, taká ruka. Mohol som trafiť Royal Flush, ale to som už trafil tento mesiac, nie, minulý. Tak teraz zase rok mám pauzu od toho. A už na turnu prišiel Full House, takže to bolo jedno. No. A tak stále si tam mal jeden house, takže stále ešte šanca žila. Áno, si zober, že máš dve overkarty, super má Full House a ty žiješ proste, to je super. Hej. To je super. Nemôže každý povedať, ty kuksu. Toto už teraz vidím, že to nejako zaujímavo vyzerá. A nie je to až také strašné. Moonrise, no tam akože, tam by som nezahodil ani 2,7 proste, vôbec nič, tam by som všetko koloval. Respektíve tiež nezahadzoval. Ešte som aj rezol, takže som na seba hrdý. Nehejtujem raise, nehejtujem ani call, akože môžeš sa vybrať obidvoma cestami. Akože, možno z takého nejakého rangeového hľadiska je to akože jednoznačne, alebo že to není vôbec zlé, alebo čo, ale keď sa na to tak pozriem z takého expo hľadiska, že keď chcem raiznúť top pár na flope, tak je to takáto situácia, že proste blind versus blind a takýto shitný flop, on má strašne širokú range, ja mám strašne širokú range, mám hoci čo môžem mať v tej range, tak sa mi viacej, ten top pár sa mi zdá byť taký silnejší k tej mojej range ako v nejakých iných situáciách proste, keď viacej raizujem silnejšie ruky alebo ja neviem. Hej, určite. For value myslím akože. No. Záleží, či náhodou call nemôže byť lepší z toho hľadiska, že nebude ďalej nejak veľmi blafovať s nejakými zbytočnosťami. To si akože myslím, že je dosť možné, že na NL5 proste ľudia sa neudržia a budú blafovať úplne nezmysly. A tým pádom akože niekedy ten call môže byť lepší ako race, ale je to akože dosť veľa independent. A teraz on má aj celkom dobré odds, vieš, tam pod 56 on dorovnáva 18. Hej, takže on bude veľa kolovať. Ijoj. Triky karta. Akože je to tiež taký revealnutý spoiler, že keď to mám poznačené, tak asi je zrejme, čo sa stane na turne. By som to čekal na turne. Hej, ja som nad tým rozmýšľal. Fakt, že keby to ani blind versus blind, tak to čeknem asi. Ale zase mi to prišlo také, že on má takú brutálne širokú range, že... Akože určite, ale keď sa nad tým zamyslíš, tak akože ja nepredpokladám, že na NL5 keď ťa to teraz budú nejak tak race vlafovať. To je práve. A určite na turne zahodíš niečo ako, ja neviem, Jack 9 bez spadu. Ja som taký hlúpy. Alebo 7-6, SO3, SO4, SO7. Ja som taký hlúpy v tomto, že ja si poviem, že proste, že dúfam, že má nejakú combo flash draw, že ja neviem, že Queen Jack alebo Ace, proste to je jedno, to aj nemôže mať, lebo to je akože dosilné, ale môže, ale že neuvedomím si, že popri tom má tú svoju value range aj keď to má, tak celý ten zvyšok range ma brutálne proste beatuje. A že to je fakt také. A všetky tie handy majú proste. A to je ďalšie, že ja aj keď ich možno, že som voči ním mierny favorit, ale ani to nie je veľmi veľký a plus ešte ten zvyšok tej range ma strašne bituje. Že by som zahodil asi na tom turne a už určite na Riveri. No, ja som nezahodil. A nie, zahodil, wow. Ty vole. Dobre. Keď sa na to zamyslíš, tak akože keď čekneš ten turn, tak akože dáš mu možnosť blafovať s nejakými mysnutými handami.
Áno. Zároveň môže dostať ešte nejakú fin value od nejakých desiatok, ale neviem, A deviatky alebo nejaké také hlúposti. A dosť, proste od hociakých proste hlúpostí, čo tam betko proste na ten race, vieš. dosť zbytočne som No, ešte si nafukoval aj nemyslím, flop. že akože veľmi často bude blafovať check race na tomto turne. Hej, hej, Akože skoro nikdy. Na 5 určite nie. hej. Sranda. Aj na tomto riveri je to taká situácia, že možno... Zase by som si mohol povedať, že ja neviem, že... A nie, to je sprostosť. Že tam môže mať nejakého kinga s combo draw, ale nemôže, lebo však to by nehral takto. To by To je hlúposť. nešavol by river. Dobre, tak som to Aj by necheck race all turn. No jasné. Tak by mi... tak je dobré, že som sa uvedomil na review. No. Hej, Deviatky. Deviatky... no, Zase... to by som tiež tribetol, jasne. To sa mi ako dosť osvedčilo, fakt, tribetovať takéto stredné páry. Už len za to, že koľko tí ľudia foldujú na tribet a proste je brutálna value v tom pote už pred flopom, vieš, že keď proste on takú veľkú časť svojej range Hej, folduje, určite áno. tak už len z toho malého potu pri flop bere toľko blindov, že je to úplne super proste. Akože ja napríklad na small blinde hrám len tribet. No ja Proti barku. väčšinou, Vieš, a keď je na big blinde akože nejaký horší hráč, tak akože dám call nejaké pocket pairy, slabúčke, alebo nejaké suited SO. 6% rúk calluje na small blinde. To je dosť málo, no. Teraz keď sa pozerám na ten flop, ako bol v tom momente, že som ho nepoznal a mal nie plný stack, tak som ho považoval za nejakú Za fisher. Ribíza. A tu ma rejzol. Úprimne si nepamätám. To by som to tam čapol a Ja si nepamätám, čo som spravil, ale hej, no. určite by som akože nezahodil. Určite nie. Viem si predstaviť, že tam proste typek rezne niečo ako sedmičky, lebo nechce, aby si sa pozrel na turné. Áno, a Stockfield High Sky to je, akože už aj keď sa na tú jeho range pozriem, tak už je tých rúk dosť poráža. Môže to byť, ja neviem. Určite, akože ja si myslím, že to ako zahral on to handu. Asi za to som si to poznačil, že aby som vedel, že je toho schopný. Hej, a určite by som akože ja na týchto flopoch, na týchto nízkych boardoch betujem half pot, akože s veľmi veľkou časťou akože svojej range, proste, lebo on tam potom musí defendovať nejaké ace high a podobne a veľmi často tam ľudia nemajú raising range a nemajú dôvod na to mať raising range. A ty sa potom akože pozrieš na to rozličnú ako King Queen a Jack 10 a 8-9 a tak. Hej. Dobre, už fakt neviem, že už to je asi nejaká hodina, toto video. Nevidím tam. Stále tam nevidím boháča. Nevidím, či to je 53 minút alebo 63. Ako sa tam pozriem? Boháča. No dobre, dajme ešte jednu ruku a stopneme to. No poď. Pozriem sa tuto. Daj nejakú veľkú, takú. Tu som prehral. Jo. Celý stack za ace jack. Takú, ktorej si prehral. Áno, jasné, však takú, ktorú som vyhral, tak to nebudeme dávať. Tribetov Čo je ESO Jack? 86, akože má malú vzorku, ale 86 flop, tribet má 6 zo 7. A ty by si call štandardne? Hej, akože ja si myslím, že poviem to takto, že ak si myslím, že je to plus EV call, tak skôr inklinujem akože ku callu. Jasné, chápem. A akože Ace Jack je taký kind of waste. Akože je to dosť silná ruka na call. A na big blinde máš nejakú fišu. Máš úplnú pozíciu, čiže ty nemáš prakticky žiaden problém s touto handou. To je pravda. Skôr by som si akože vybral na tieto 3-bet bluffy, proti týmto overfolderom nejaké handy, čo by som nechcel cold callovať, alebo nejaké skôr také tie najhoršie handy z toho, čo chcem cold callovať. Jasné, hej. Áno, to je pravda, Ace Jack je dosť silná ruka, no. Tu by som... Vieš, keď ťa callne, tak akože tak nie som nejak úplne happy, akože Ace Jack nie je... Áno, jasné, no určite nie je to for value, no. Hej. Áno.
No, toto by som už by som túto betol. No, Betli sme, no. je. A, Club. a, Poďme club. Club. a tak to nie je až také zlé. Je. Ja som myslel, že to bude... Ježiši, tak to nie je také strašné. Ja som myslel, že to bude nejaká zaujímavá ruka, vieš. Je to taký zradný club. Ale nie, to sa nemáš, to spôjde sa... ja neviem, čo sa to stane, to je jedno, veď ako tu mám equity, proste 800. Vieš. Hej, ale akože čeko, A wow, ty by si to... Hej, no to je akože asi chyba, no, ale akože... Ty by si Dúfam, že ťa checkšával, že ťa totálne panišol. Určite áno, určite som kola prehral. Hej. Aby som to zahodil, akože... Ty by si... Počkaj, ty by si akože bet fold? Alebo ty by si čekol, hej? Turn. Hej, určite by som začal tým, že by som sa checknúť turn. Jasné. A ak by som betol, tak by som určite zahodil na checkshell. A myslíš, že nemáme ale veď... Akože ty nič neporážaš, čo tam porážaš? Ale ja mám dosť equity aj bez toho, keď nič neporážam. Však mám nad flash draw. Máš od na call nad flash draw? No mám 3,13 ku 1. No. 24%. To je asi málo, mám taký pocit. Je to koľko? 19%? Je šanca, že príde klap, alebo také niečo, 21? Neviem, ale 3,13 je určite málo, plus blokuješ jeho bluffing range. To je pravda. Takže tam máš vždycky value. Takže ak ešte pripočítaš, ak povieme, že má väčšinou value a má tam desiatky, sedmičky, 8-9 suited a potom má flashe, tak akože aj tých autov tvojich je trošku menej, tak to je pravda. Ešte lepšie moc budeš možno potrebovať. Jasné. Akože keď sa na to pozrieš, tak akože on má určite 8, on akože môže mať ruku ako 8-9, môže mať sedmičky, môže mať desiatky, môže mať jack 10 a flashe, akože a ty jediná vec, čo máš jacka proste, akože tam by som veľmi nechcel toho nejak betovať. To je pravda. Lebo veľmi často akože dostaneš šau. A ak má niečo ako Queen 10, King 10, Ace 10, tak to proste zahodí na bet a nerieši. Takže, to sú presne. Akože, tým betom akože to nie je nejaký value bet, keď sa na tým zamyslíš. To sú presne veci, na ktorý neuvažujem, keď mám top pár a teda príde mi na turn top pár a vieš, flop si betujem proste s úplným bullstitom a na turne proste trafím najlepšiu kartu v balíku. A tak... v skutočnosti ani nie je až taká dobrá, no. V skutočnosti je úplne na piču. Akože vážne, že keď sa ty zamyslíš, tak akože jeho flash draw improveli, jeho 8-9 improvelo, jeho jack 10 improvelo a akože aj keby si čekal back turn a on by betal river, tak akože hejtuješ svoj life, tak či tak. Akože... Áno, a moje jediné combo improve natoľko, že by som tu chcel ešte dať nejaké malé do potu. Keď mám ace jack mimo, že nemám flash draw, tak to checknem proste asi určite. Určite by som akože čekoval tento turn. Hej. No to som sa zvládol. Čo mal King, Queen of... A nie, 8-9. Nie, 8-9. Ej. Beťar nefolduje na 3 bety. Beťar. No tak 8-9. Nie, akože nie je to zlý call, ale že väčšina ľudí to proste na NL5 nekolne. Alebo tak, vieš. Tie calling range proste nemajú také... Proste overfoldujú fakt veľa. A out of position ani nehovorím. Za to som hovoril, že som... Hej, preto by som skôr akože vymýšľal tie 3 bety s hovadinami skôr v pozícii a... Lebo keď hovoríš sám, že out of position ešte overfoldujú, plus ty keď si v pozícii, tak ešte máš možnosť proste udržiavať veľkosť toho potu a robiť si niečo, čo chceš, ale akože z časti, čo chceš, takže to je dosť fajn. Dobre, tak to môžeme nechať dneska tak, že to je tak dosť dlhé. Neviem, keď to uploadnem, lebo s mojím internetom to nepôjde. U frajerky to budem musieť uploadovať. Matty Station. Stále neverím tomu, že si kol toho Eskinga. Počkaj, dobre. Týpek dá